Doxbet. Tipujte s nami. Tak by sme ťa chceli na začiatok poprosiť zápas. Tak ja som strašne šťastná, je to druhýkrát, čo som vo finále v živote a hneď za posledné 2 mesiace, takže to je neskutočné. Ja si to ešte stále neuvedomujem, bolo to dosť ťažké aj psychicky, aj tak, lebo som sa bála trošku, že čo ona bude hrať, som nevedela, čo presne čakať na hranie, príjemný štýl a dobre servuje. Keď sa tu dostala do semifinále, tak musela hrať výborne tie zápasy, takže som to očakávala ako veľmi ťažký zápas. Nakoniec mi možno v pár takých dôležitých momentoch aj ona pomohla a ja som hrala dobre, tak sústredenie. Nerobila som možno veľa zbytočných chýb. Bol tento zápas odlišný od toho posledného, čo ste odohrali v gymnastike? No, tak ja už trošku som si zvykla, tam to bolo predsa také prvýkrát semi, som bola úplne nervózna a teraz už som bola tak pripravenejšia, ale za to bolo to ťažké, lebo ona, jak som hovorila, hra strašne veľa slajzov a tráťa som, tak som trošku mi to rozladilo, na rozdiel od tých hráčov predtým je to celkom iný štýl, tak zvládla som. Práve začala hrať v druhej semifinále Agnieszka proti Kamile. Budeš pozerať trošku ten zápas, alebo vôbec nestíhaš? No, vidím trochu, určite pozriem, ale s Agnieszkou som hrala teraz pred týždňom, to viem ako hrať, to som aj mnohokrát videla v telke v Georgiu, som tu zase videla hrať v prvých 2 zápasoch a nikdy som s ňou nehrala. Ani neviem, čo je bolo lepšie. Agnieszka je doma a dobne sa hráčka, takže možno radšej sa na Kamilu, ale zase ona hrá agresívne a dobro, neviem, či budeš sedieť, takže uvidíme, ani z jednou nemám čo stratiť. Budeš telefonovať s trénerom pred zápasom alebo nejaké videá budeš pozerať, alebo ako budeš takticky pripravovať na to finále? No s trénerom určite budem volať, s tým som ešte nevolala ani teraz po tomto zápase, takže ešte musím zavolať, ale on mi pred každým zápasom povie, akú takú taktiku on to pozeral, aj tie zápasy superiek, takže on mi určite pomôže aj takto na diaľku a tak uvidíme, no. Dnes bolo celkom zaplnené, atmosféra sa ti páčila, bola si nervózna, alebo nepovedal? Trošičku som bola nervózna, ale skôr z toho, že hrám semi ako nejakú z tých ľudí, lebo boli super, všetci pozbudzovali a skôr som mala pocit, že sú tak na mojej strane ako na jej, tak ja som bola veľmi rada a skôr mi pomohli